Výživový doplnok Olejovita s aktívnym organickým jódom vytvára prirodzený ochranný štít ako pilier zdravia štítnej žľazy. Olejovita je výživový doplnok s organickou formou jódu. Slúži na výživu celého nášho endokrinného systému, srdcovo-cievneho systému a centrálno-nervového systému. Organická forma jódu je pre telo potrebná, priam nevyhnutná, je bezpečná, využíva sa v každej jednej našej bunke tela počas celého nášho života. To znamená, že je vhodná pre malé deti, tehotné ženy, kojace matky, pre ľudí zamestnaných, pre športovcov aj seniorov. Olejovita je rídzo slovenský, certifikovaný produkt a počas ručnej výroby je obohacovaný o organickú formu jódu. Pomôžte svojej štítnej žľaze, svojmu endokrinnému systému prostredníctvom výživového doplnku Olejovita s organickou formou jódu.